Minule som počul také, ale možno ženy sa urazia, ale to naozaj som počul, to ja si fakt nemyslím, že... Jasne, kamaráti povedali. Ako sa štartuje ženský maratón? Keďže máme v publiku veľa žien... Ja by som ťa chcela vidieť, ak by si medzi nimi bežkal. Počul si ten potles potom v tipe, že... Áno, lebo sú to iba dvaja chlapi. Tak dávaj pozor. Jaj. A to som naozaj iba počul, ja si to... Ale jasne, jasne, no. To bol štarter. Kikiriki!